rôzne vyhrážky. Aj zo strany mafie, aj zo strany policajtov. Či od Piťovcov, Karola Mela, Černákovcov, od Kána, že ty nevieš, s kým si začínal, toto si nemá robiť. A že mi policajti odkazujú, že som ak nedopadneš dobre. Spisy od Černáka, že on ti to poslal cez právnik. Černák tam do detailu opisoval Igora Mihálika, ako ho chytil okolo krku. Ďalšia vražda, detaily. Keď to porovnáš s filmom, koľko to je percentuálne identické? Ten juh Slovenska je posiaté tam zavraždenými ľuďmi, zakopanými. Tam sa hovorí o 113 obetiach, len 12 rokov väzenia, to už si žiada pepečko. Si pýtal, keby si bol ty okresný riaditeľ, čo urobíš? Priatelia, vítam vás v ďalšom diele Premlčané s poradovým číslo 14. Našim dnešným hosťom bude za mňa najlepší investigatívny novinár a ním je pán Ivan Mego. Zdravím ťa, ahoj. Ahoj, ahoj. Ďakujem, že si prišiel do podcastu takto po dovolenkovom úvode si našiel čas a rovno by sme mohli prejsť kvázi aj na nejaké témy, čo som si tu zaznamenal, čo by sme chceli prebrať pre našich divákov. Mňa by zaujímalo, kde vznikla myšlienka a ako si sa stal vlastne novinárom. Ako som sa stal novinárom, to bola trošku aj náhoda, lebo som chcel proste pracovať v televízii, mňa lákalo niečo robiť v telke a som nevedel presne čo. No a to bolo v Novom Meste nad Váhom, odkiaľ pochádzam. A som išiel do regionálnej televízie s tým, že dobrý deň, ja by som tu chcel ako vyskúšať pracovať nejakého reportéra alebo tak. No a ja som ani nevošiel dovnútra, tam stal len kameraman Andrej Ríšek a ten mi len hovorí, že tak ani nechod dovnútra, pod so mnou rovno von. Máme utopenú na kanáli Váhu. Takže proste sme išli hneď tam a začal som vyrábať hneď prvú reportáž, ešte som aj nevedel, o čo ide. Takže som urobil rozhovor s hasičom, nakrútili sme zábery nejakých svedkov a hneď prišiel telefonát, že o 10 km ďalej v kanáli Váhu je potopené auto, kde by mali byť ďalší dvaja ľudia. A tak sme tam leteli, urobili sme ďalšiu reportáž, hneď na mieste, svedkovia, všetko. Išli sme späť do Nového Mesta, po ceste bola ťažká nehoda. Zastavili sme sa tam, urobili ťažkú nehodu a prišli sme do mesta a bolo 7 alebo koľko vykradnutých bytov, takže sme spracovali aj 7 ukradnutých bytov. Ja som za prvý deň, čo som v zásade aj nevedel, ako spravil 4 krimi reportáže a keď som prišiel večer dobre unavený domov, tak som si povedal, wow, toto chcem robiť. Že to ťa tak fascinovalo, To ma fascinovalo prinášať správy. No a potom sa to celé kreovalo, lebo ja nikdy ako keby nedokážem sa zacykliť v niečom a vždycky hľadám novú a novú cestu. No a postupne ma to odrážalo ďalej a ďalej, až som sa dostal k investigatíve a rozkrývaniu tých najväčších zločinov. Ja moc nemusím ako keby riešiť ekonomickú kriminalitu a podvody, ale ja som vždycky bol, že u mňa na vrchole je proste ľudský život. Tie najtvrdšie, najhoršie veci, vraždy. No, ľudský život je najviac. Ak niekto ublíži človeku, tak si myslím, že si to zaslúži aj najväčší záujem. A ak niekto chce sa vyhnúť trestu, tak proste chcem ukázať prstom na neho a konfrontovať ho s tým a nech povie, ako to bolo a možno, že sa mu aj podarí vyhnúť tomu, mne to je jedno, ale ja si myslím, že každý človek, ktorý siahne na ľudský život, musí byť konfrontovaný s tým, čo urobil a potom tí, čo mu dovolia, aby sa mu nič nestalo, respektíve mu sľúbia beztrestnosť, čo sa na Slovensku stáva veľmi často, tak konfrontujem ďalších a ďalších ľudí, ktorí sa na tom podielali, či sú to policajti, či sú to nejakí prokurátori, konfrontujem ich s tým, takže to je moja práca a potom ten verejný tlak, ktorý sa podarí vyrobiť, tak väčšinou dotlačí aj tie orgány k tomu, aby konečne konali. Akože je to aj nebezpečné povolanie, lebo ja kvázi, podľa mňa to robíš asi najlepšie, lebo ja poznám iba jedného investigatívneho novinára, to si ty. A všade, kde vidím nejaké problémy, nejaké prípady rozriešené, vraždy, kriminál, tak vidím tam teba, že si v tom dosť aktívny a
O akom veku sa bavíme? Koľko si mal rokov, keď si sa k tomu dostal? Že či nebal si sa alebo do niečo takého ísť? Lebo treba mať na to odvahu. Že jedna vec je písať z falošných účtov nejaké články a tak ďalej, alebo keď tam není ukázané tvoja tvár a meno, ale ty proste ideš kvázi im znepríjemňuje život. Čo akože si aj zaslúžia tí ľudia, keď sa ide zisťovať, že čo urobili, lebo to je nemalá vec, to je asi najhoršie, čo môže byť, že či necítiš tam nejaký strach, alebo... Tak ja pochádzam z malého mesta a v každom takomto malom meste boli kedysi skupiny rôzne. A ja som bol kedysi vrcholový športovec, kulturista, o tom sme sa už bavili. To som chcel aj spomenúť. Áno, a popri tom som aj stretol rôznych takýchto ľudí, takže ja som ako keby vedel s takýmito ľuďmi komunikovať, pristupovať. Dostával som sa aj do rôznych iných rozhovorov, proste bol som športovec a som týchto ľudí trénoval. Rôznych. Chodili do fitka, každý chcel byť veľký, silný. Ja som robil trénera potom ako majster Slovenska, ako reprezentant slovenský. Takže ja som nemal rešpekt pred takýmito ľuďmi. Rešpekt, hej, ako rešpekt ľudský. Strach. Ale strach som nemal, hej. A takto som si postupne aj vytvoril taký vzťah, že keď som začal tu naozaj investigatívu robiť a začal som tých mafiánov všelijakých naháňať, a je naozaj asi nie na Slovensku mafián, boss, človek označovaný za bossa, ktorého by som ja nestretol a nejakým spôsobom ho nekonfrontoval, taký neexistuje asi. Tak som s týmito ľuďmi najprv mali problém, naozaj boli rôzne vyhrážky, boli rôzne reakcie, bol som prvý, kto si dovolil sa im postaviť z očí v oči a položiť im otázku. Lenže pre mňa to bola základná novinárska činnosť. Keď dovtedy sa písalo o mafiánoch, tak sa iba o nich písalo. Ale mojou prioritou bolo dať im priestor a poď sa k tomu vyjadriť. Povedz, ako to bolo s tou vraždou, povedz, ako to bolo s tou lúpežou. Reaguj na to, prečo ste po ňom strieľali a tak ďalej. Takže vždycky to bolo o tom, že som musel ísť za tým človekom a konfrontovať ho s tou informáciou, aby som si naozaj jednak plnil svoju novinárskú činnosť profesionálne a potom samozrejme, že sa to aj oplatilo, lebo často oni ma začali rešpektovať. Po nejakom čase, ak boli zlí a reagovali rôzne, tak potom prišli aj fázy a neskôr, však to robím to teda, aby bolo presne povedané 18 rokov a začal som s nimi komunikovať a začali byť normálni tí ľudia. Vedeli už potom aj zdvihnúť telefón. Ja aj keď prednášam na vysokých školách, lebo chodíme prednášať, tak vždycky hovorím, že nerobím podrazy. Nesmieš robiť podrazy, keď si novinár, musíš proste dodržiavať dohody. A to je, že samozrejme neprezrádzame zdroje. Keď sa na niečom dohodnem, tak to dodržím. Nerešpektujem. Nejakým spôsobom mám problém s vrahmi. To je pravda, že keď sa so mnou vrah chce na niečom dohodnúť, má problém, ale potom si neurobím dohodu. Hej, alebo začnem načúvať. Takže aj on mi môže dať svoj pohľad na vec. Tak to bolo v prípade Mikuláša Černáka, že on mi teda začal tie svoje príbehy dávať. A ja som bol v novinárskej branži konfrontovaný s tým, že dávaš priestor mafiánovi a čo si to vôbec dovoluješ. To je jasné. Takže to je vlastne, tomu som sa chcel aj dostať, lebo chcel som ešte len sa opýtať to a potom sa vrátime k tomu, čo si povedal, ale poviem to rovno, že ľudia nechápu to, že my neglorifikujeme tých mafiánov, my nerobíme reklamu, že my ich vychvalujeme, ale treba na to poukázať presne, že aký sme mali štát, že čo sa tu robilo a tak ďalej. To není, že teraz, keď sa spravia napríklad film, aj k tomu sa dostaneme, že teraz ho dvíhame do nebie, že to je akože hrdina a frajer. Každý to pochopí podľa seba. Keď niekto zobere takého človeka, čo spáchal toľko vražd a toľko zlých vecí ako hrdinu, tak potom ten človek sa musí opýtať sám seba, že či je niečo... Či nemá problém. Či nemá on problém, lebo ja som ten film videl, za mňa bol spracovaný brutálne, že na vysokej úrovni a ani raz v tom momente mi ho neprišlo ľúto, ani ma nenapadlo, že ale toho systému, že je frajer a tak ďalej. Absolútne vôbec. Takže to len ľudia si zle ako keby vysvetľujú. A ešte keď sa vrátime k tomu, že keď si to začal aj robiť a bol si s týmito všetkými v kontakte, s tými najhoršími zločincami, čo také najnepríjemnejšie si pamätáš,
že čo si také zažil. Vyhrážky tam boli aj zo strany mafie, aj zo strany policajtov. Viackrát. Či od Piťovcov, či od Svetka, ktorý usvedčoval Myšenku, Karola Mela, ale aj od policajtov. Takže tých vyhrážok bolo naozaj viacero. Aj od Černákovcov, od Kána. Rôzne som zažil proste, ale to bol ten hnací motor, že ak sa mne niekto teda pohrozil, tak toto je to, čo nefungovalo. Hej? Že keď mi niekto povedal, aby som na niečom nepísal, som predstavil, aby som si nezačínal, tak to bolo pre mňa, že prosím, no tak prišli za mnou policajti z Národnej kriminálnej agentúry, lebo som oslovil Svetka Krajčíka, ktorý mal sľúbenú beztrestnosť v súvislosti s vraždami, ktoré mal spáchať William Myšenka, Karol Melo a Ferus a spol a proste on začal ukazovať miesta, kde sú zakopaní ľudia. Na svojom pozemku vykopali pána Gudabu, povedal k tomu príbeh, mal 2 strely a povedal príbeh, ako ho strelil Myšenka s Melom. Potom vyťahli z hrobu pána Marka a povedal, tento človek je síce zhoretý, ale keď ho prepitváte, tak tam nájdete, že bol zastrelený 22. No a všetky mŕtvoly, ktoré vyťahoval, boli zastrelené 22. No tak tu mi to nesedelo, lebo Krajčík bol starý pytliak a používal na zabíjanie tých zvierat 22. A ja som sa teda opäť vybral za ním a som ho s tým konfrontoval, lebo tiež usvedčoval Karola Mela, Myšenku, Ferusa a spol. Takú skrumáž nejakú vyrobil z Dýchavského z toho, že zavraždili Čongrádyho Petra. A proste to nesedelo, tak poďte mi to vysvetliť. No a začal som ho s tým konfrontovať a on sa mi vtedy pohrozil, že ty nevieš, s kým si začínal, toto si nemá robiť, ak vydáš nejaký článok, nedopadneš dobre, telefonát klasicky. No tak som vtedy zavolal Tiborovi Gašparovi, bol policajný prezident, začal som to riešiť, že čo to má toto znamenať. Že či sa mi tu nejaký svedok, ktorý má sľúbenú beztrestnosť, bude ako novinárovi vyhrážať. Tak potom mi postupne volala hovorkyňa, že mi policajti odkazujú, že som kokot. A ale že oni to teda upracujú. Ale prosím, upracujú, no dobre. Ale že sa so mnou chcú aj stretnúť a dohodnúť. Tak sa poďme dohadovať s policajtmi. Hej? Tak sme sa stretli v Auparku. Boli to 2 operatívci, ktorí mali tohto človeka na starosti a sadli ku mne a hovoria, že teda som si začal a že som to nemal robiť a že si neželajú, alebo aby sa so mnou dohodli, aby som nikdy už nepísal žiadny článok s menom Jan Krajčík a nezverejňoval žiadnu jeho fotografiu. A hovorím, tak toto nemám robiť. No dobre. Tak potom nasledovalo to, že som napísal asi 30 článkov s menom Jan Krajčík a s jeho fotografiou. Nakoniec sa ukázalo, že ten človek klamal vo všetkých veciach, ktoré rozkrýval. Prihlásili sa úplne iní vrahovia, náhodou chytili v Žiline jedného bývalého člena 5. pluku špeciálneho určenia. Ten sa priznal k tomu, že sa podielal na vražde Čongrádyho a rozkryl celú Holáňovú skupinu, ktorá sa mala na tom podieľať. Takže sa ukázalo, že klamal, potom vytvoril na seba samostrelbu a tými článkami začal robiť problémy. Dneska ten človek, ktorý mal sľúbenú beztrestnosť, má doživotie. Takže v rámci aj vďaka tebe. Lebo si sa necúval. Že som necúval a že som proste vytvoril na ňo taký tlak, že začal robiť chyby. A ten mediálny tlak ho proste tak rozhádzal, že sa ukázalo, že klamal. A možno, a to je to, čo nikdy nezistíme, veď ten človek bol jediný, kto ukazoval, kde sú tí ľudia a aké majú strely. Takže ak máme niekde istotu, tak minimálne on bol jeden z vrahov. A možno, a to nikdy nezistíme, sa podarilo toho človeka dostať na doživotie za mreže a sa zachránil možno aj nejaký ľudský život. Aj to, aj zase, keď sa aj odkryli nejaké tela, tak veľa ľudí, čo im ako keby zahynuli tí rodinní príslušníci, tak zistili, že kde sa nachádza ten človek, ktorého zabili a mohli si ho pochovať a tak ďalej. Stalo sa ti niekedy, že niekto z tých rodín trpiacich, čo utrpeli niečo takéto, že prišli za tebou, že pán, že ďakujeme, alebo niečo také, že jasné, je to smutné, není to vec, ktorú by chceli spomínať, ale že niekto prišiel za teba a povedal, že ďakujeme, že ste proste takúto vec spravili, že ste sa do toho pustili a zavreli ste toho, čo mi zabil príklad sestru. Tí ľudia... Aj teraz, keď rozkrývam tých šátorovcov, robíme, tak mám naozaj obrovské množstvo reakcií.
a tí ľudia si ku mne vytvárajú akýsi vzťah. Oni necítia dôveru často v orgány, lebo ich nechali 20 rokov čakať, 15 rokov na rôzne informácie. Oni sú absolútne v beznádeji, žili pod vyhrážkami, pod hrozbami tých aktérov, tých vražd. A oni naozaj, je tu ešte obrovské množstvo ľudí, ktorí čakajú na to, že sa nájdu tie pozostatky. No tak to bolo aj pri tom Mikulášovi Černákovi. Takže tam tiež sa podarilo vykopať 4 tela a 4 v podstate už len pozostatky po dlhých rokoch. To malo byť pohnané do premlčacích lehôd, aby neboli odstíhaní ľudia, ktorí sa na tom podielali. Takže tí ľudia sa na mňa naviazali, vytvorili si akýsi vzťah, oni to si nikto nevie predstaviť proste. A to mňa zaväzuje potom ešte viac. Takže ak sa mi v tej fáze niekto pohrozil, a to sa mi stalo, že sa mi pohrozil ten policajný funkcionár vysoký, aby som to nechal na pokoj, že trpezlivosť došla, treba skončiť s písaním, lebo prídu ľudia z Rakúska, robia so mnou čo treba. Tak presne už pre týchto ľudí som to nemohol urobiť. Proste principiálne som sa vtedy postavil a pokračoval ďalej vo svojom boji. Takže nebolo mi všetko jedno, to bola asi jedna z najhorších hrozieb, aké som zažil. Tak keď ti niekto povie tak vysoko postavený, že príde skupina z Rakúska a poriešia a ty myslia určite, že ťa tiež zakopú, zabijú, tak to je, teraz keď to ľudia budú počúvať, tak oni to možno vidia ako film, že však zabijú, ale keď to reálne ti príde taká hrozba ešte od takého silného človeka, tak nie je ti všetko jedno. Akože to aj rešpekt fakt, že predtým, že aj tak si cez to všetko išiel a proste si sa nezlakol, lebo 99% ľudí by to povedal, a dobre, není ma do toho nič, že radšej sa vykašľam na to, zabudne sa, ale aj tak si išiel cez to. Išlo ďalej, však ja som potom prišiel o zamestnanie. A to ma zaujímalo ďalšia vec, že mal si podporu zo strany kvázi kolegov alebo tými nad tebou, čo boli, že toto, čo robíš, je super a rob to naďalej, alebo aj si cítil nejakú takú oporu nejakého kamoša alebo nejakého rodinného príslušníka, že keby bolo hoci kedy zle, tak sa za teba postavíme, alebo si ozaj išiel tak, že sám proti všetkému, lebo ja mám tiež napríklad nejakých kamarátov a hoci kedy, proste takých ľudí mám pri sebe, že keby prišiel za nimi hoci kto, ja to hovorím veľakrát, že môže prísť aj Putin celou armádou, proste to je brat a postavím sa proti celej armáde. Ale ja mám takých nejakých ľudí, ku ktorým mám taký vzťah, že či si nemal aj ty niekoho takého, napríklad ako ja, že by prišli za tebou príklad Piťovci so samopalmi a vie, že dobre, mám tu jedného, čo bude pri mne stáť, keď bolo hoci ako zle. Mám takého človeka, čo mi veľmi, veľmi pomohol v ťažkých chvíľach, je to veľmi aj silný človek a mi pomohol v rámci ochrany. Super, to ma zaujímalo, že proste naozaj, niekoho... Áno. Ten mi pomohol v rámci ochrany, na neho som sa x razy aj spoliehal, aj som sa s ním veľakrát radil, je to veľmi vzdelaný človek, aj mám obrovské skúsenosti, ale faktom je, že v tej práci často proste od kolegov som sa cítil úplne, že som v tom proste bol sám. Ten vysoko postavený policajt tam mal svoje kone, svojich novinárov, ktorým si kupoval za informácie, a oni mu bezbreho verili. Tiež im to nemôžem vyčítať, proste mu verili. Im sa to páčilo, že dostávali informácie, ale ja som naozaj počúval vtedy všetkých. Ja aj keď teraz opäť spomeniem to, že prednášam na vysokej škole, tak poviem tým budúcim novinárom, neverte nikomu. My sme tu není o to, aby sme niekomu verili. Takže my sa len pýtajme. Tak to bude Mikuláš Černá, ktorého sa pýtam, budem sa pýtať policajtov, budem sa pýtať prokurátorov, budem sa pýtať obetí, budem sa pýtať objednávateľov, budem sa pýtať a potom, keď dostanem odpovede, tak ich postupne zverejňujem. Ale nie som tu od toho, aby som jednému, druhému alebo tretiemu veril. No a týmto spôsobom sa postupne búchalo do tej steny, ktorá bola naozaj pevná a začali odtiaľ vypadávať tehly. Takže na konci dňa sa ukázalo, že jediný, kto po dlhom čase, ja som na tom pracoval 2-3 roky, aj viac, proste sa ukázalo, že jediný, kto v tej fáze neklamal, bol Mikuláš Černák. A robili proti mne tlačovky na generálnej prokuratúre. Robil tento vysoko postavený človek tlaky, robili na mňa novinári tlaky, ktorých mali kúpených, robili mi zle v redakcii. Proste to bol boj na všetky strany. Keď som do toho vstupoval, som myslel, že ideme robiť 20-ročnú vec, že čo už tu len môže byť. Jasné. A zrazu všetko bolo živé.
Áno. A niekde som to zasiel v rozhovore, ty si pracoval vtedy pre plus 7 dní a v podstate ti došli spisy alebo nejaké také veci od Černáka, že on ti to poslal cez právnika. Áno. A že vtedy si sa k tomu tak dostal k tomuto ako keby prípadu o Černákovi, hej? Áno. A čo vlastne bolo v tých spisoch? Lebo si povedal, že prvýkrát si to pozeral, že koľko z milión strán, že ani si to tak ešte nebral, že ťa to tak nekoplo, až potom, keď si to začal postupne čítať, že to bol taký ten drive sa pustiť do týchto vecí, hej? Keď som to začal čítať a Mikuláš Černák tam do detailu opisoval, myslím, že to bola vražda Igora Mihálika, tak ako ho chytil okolo krku, ako sa s ním rozprával, ako sa s ním prechádzal a tak ďalej. A myslím, že to bola vlastne jeho prvá vražda, ak si dobre pamätám. Takže som prečítal, že to čo bolo, tak som chytil ďalší papier, ďalšia vražda, detaily, ten Ivan, tento si to objednal, tento prišiel, tu sme ho urobili. A fakt do detailu. Fú. A som to mal hodené tak vedľa seba na posteli. No a potom som samozrejme prečítal XY prípadov, lebo on opisoval všetkých, ja neviem, aj prípady, ktoré nebolo treba vykopávať, ako pozostatky. Tak vtedy som zase zostal, že wow, a čo s týmto všetkým? Lebo toho bolo strašne moc tých prípadov. A tie detaily nemal nikto. Ako keby neboli medializované, ľudia o nich nevedeli. Nevedeli, kto sa podielal na vražde Ivanoviča Oroša, nevedeli, kto sa podielal na vražde Kohuláka. Boli to absolútne no-name ľudia, ale boli to bytosti a bolo dôležité o tom začať hovoriť. A ja som až postupne prichádzal na to, že si tu niekto neželá, aby sa vôbec o tom hovoril a aby boli vykopávané. Lebo tie vraždy niekto spáchal, niekto sa na tých vraždách zúčastnil, tam nebol často Mikuláš Černák. Úplne iní ľudia veľakrát. Tam boli iní ľudia, možno dal pokyn, možno za to skasli peniaze, zobrali peniaze od niekoho. Ale vraždili tí, ktorí dostali Mikuláša Černáka za mreže. Hej, a niekto s nimi urobil dohodu. Tak potom mi jeden iný vysoko postavený policajný funkcionár hovorí, ale Ivan, ako to máme robiť? Ako sme to vtedy v tých 90 rokoch mali robiť? Však neexistoval inštitút spolupracujúceho obvineného, tak sme ich proste nenapísali do toho prípadu, že sa vôbec tej vraždy zúčastnili. Ja hovorím, prepáčte, ale potom ste odsúdili Mikuláša Černáka za skutok, ktorý sa nestal tak, ako je popísané vo výrokovej vete. Potom ste ho odsúdili proste vymysleným skutkom, lebo ak tam nenapíšete, že sa skutku zúčastnil Jan Kán, Miloš Kaštan a tak ďalej, ďalšie mená, tak ste potom klamali. A nie je pravda, čo ste napísali do uznesenia obvinenia, ani do rozsudku, ani nikde. Len preto, aby mohli ochrániť istých ľudí, proste o nich tam nenapísali. A zrazu sa mi priznávali, lebo neexistoval inštitút spolupracujúceho obvineného. No, ale to vás neospravedlňuje. Jasné. Vy máte skutok napísať tak, ako sa stal. A nie tak, ako sa nestal. A z tohto vznikol problém. A im sa to nepáčilo, lebo my sme tak zvyknutí robiť. No tak ich to dobehlo o 20 rokov neskôr, alebo teraz, lebo Čurilovci vyšetrovali tak, ako vyšetrovali. No prepáčte, a ako mali vyšetrovať, však tak, ako ste ich naučili. Veď ste boli zvyknutí, že si tu dáte nejakých svedkov, tí vám vyrozprávajú príbehy a odsúdime človeka. Ale oni ako keby často zabudli vyšetrovať tie prípady, len sa spoliehali na výpovede ľudí a potom ešte, keď tí ľudia povedali, však aj ja som sa zúčastnil, tak ale nemôžeme ťa napísať, lebo by sme ťa museli odstíhať. Tak ich nestíhali, tých ľudí. A z tohto vznikali nové a nové problémy. Takže potom som pochopil, že prečo boli všetci zlí a nervózni a že Jánovi Kánovi sa to nepáčilo. Povie mi, pán Mego, Ivan, potom už mi týkal, vy ste mi zničili životy. Ja som zničil život, ja som nevraždil. Priatelia, máme za sebou už 14. diel podcastu Premlčané a celú necenzurovanú verziu si môžete pozrieť na platforme herohero.co/premlčané. Majte pekný deň a vidíme sa v ďalšom dieli. Mizli obyčajní ľudia. Zabíjali ľudí ako komáre. Pani nejakú, myslím, z daňového na ulici ju zapálil. Do mlynčeka aj dával. Za tie achilovky ho zavesil. Začal vyrezávať, zvlášť mäso, zvlášť kosti. A išli to odviesť do toho mlynčeka na paštetu. Keď som prišiel, som videl len také rúžovkasté mäso a tie kosti išli zahrabať. Chytili Milana Šipoša a rozlamali mu v jednom bare pred všetkými ruky. Dali na stôl alebo odrezali mu genitálie. Napchali do úst. A zaživa ho mali začať sekať.